Príjemný večer prajem. V podstate vyhlasujem výsledky volieb nasledovným poradím. Prvé poradie Burdiga Pavol 1398 hlasov, Kováč Karol 664 hlasov, tretí Kun Ivan 599 hlasov, Capák Milan 246 hlasov, Ocelník Román 143 hlasov. Z 15 432 oprávnených voličov sa zúčastnilo 19,89% voličov, čo v počte znamená 3700 voličov prišlo k voľným urnám. Keď ešte niečo, havala mi, monta to maďarúš.